Možno sa cítite unavená po jedle, trpíte nadváhou, máte chutie na sladké a nič vám na to nezaberá. Alebo už do hodiny od hlavného jedla, ktoré ste zjedli, pociťujete hlad, aj keď viete, že ste sa najedli poriadne. Možno za tým stojí niečo, čo pozná málo žien, ale má s tým mnoho žien práve skúsenosť, aj keď o tom nevie. A volá sa to inzulínová rezistencia. Poďme si teda vysvetliť, čo to robí s našim telom, ak ju reálne máme, alebo ak nie nejakým spôsobom inklinujeme. Keď zjeme akékoľvek jedlo s obsahom sacharidov, v krvi sa zvýši hladina cukru, čo je úplne normálne. Ale cukor v krvi nemôže zostať dlhodobo, pretože by nám poškodil cievy, nervy a naše vnútorné orgány. Na to má telo svoj mechanizmus, ktorým to reguluje a tak povediac odpratáva krvný cukor, ktorý potom putuje tam, kam má, do buniek, kde bude slúžiť ako energia. Tu prichádza na scénu hormón inzulín. Inzulín je ako taký kľúč, ktorý odomkne bunky a pustí ten cukor dnu. Najskôr cukor putuje tam, kde ho telo najviac potrebuje, to znamená do svalov, do pečene a do mozgu. Tam ide nepretržite. Ale ak je cukru priveľa, alebo sa v krvi objavuje príliš často, napríklad kvôli neustálému jedeniu, nejakému zobkaniu, alebo aj nejakému džusiku pomedzi jedlo, bunky si povedia, my už máme cukru dosť, nechceme ďalší cukor. Telo si však povie, tak asi potrebujeme zvýšiť inzulín, pretože nestíhame odpratovať ten cukor z krvi. A tak ho pankreas začne vyrábať ešte viac, aby sa do buniek ten cukor za každých okolností dostal. Lenže tento stav nie je nekonečný a práve nadmerná produkcia inzulínu vyčerpáva pankreas. Neskôr sa stane to, že keďže bunky nechcú ďalšiu dávku cukru, inzulín v krvi zostáva zvýšený. A tento jav sa volá inzulínová rezistencia. Je to vlastne taký predskokan diabetu druhého typu. Pretože ak túto inzulínovú rezistenciu neriešime, tak po čase, kedy je zvýšený inzulín v krvi, zostane zvýšený aj cukor. Pretože bunky stále menej a menej na tento inzulín reagujú. A keď už máme zvýšený cukor v krvi stabilne, máme získaný diabetes, teda diabetes druhého typu. Dobrá správa ale je, že inzulínová rezistencia sa dá zvrátiť prirodzene, bez nejakých umelých tabletiek alebo nejakých špeciálnych doplnkov stravy, len vďaka úprave stravy a životného štýlu. Netreba to však odkladať, pretože sa to ľahko môže prehúpnuť do diabetu druhého typu. Keď ma budete sledovať naďalej, na budúce vám poviem najčastejšie príznaky inzulínovej rezistencie a tiež výživové tipy, ako to dostať pod kontrolu prirodzene. Ak vás ale bytostne zaujíma už teraz, či sa vás to týka alebo nie, spravte si krátky kvíz, za ktorý nič nedáte. Pripravila som ho pre vás osobne ja, aby ste vedeli, na čom ste už dnes. Do komentára mi napíšte slovo kvíz a ja vám pošlem link, vďaka ktorému ho máte hotový už aj s výsledkom do 2 minút.